Čaute a vítajte pri mojom ďalšom videu, tentokrát som tu sám a stiahol som si ďalší mod a to je TNT mod. Sú to také ako petardy, no dúfam, že budú fungovať. Mám tu teraz TNT falsa, tak hodím to na prasa, že čo sa s ním môže stať. Asi to nič neurobilo. Takže TNT falsa nič neurobí, takže toto je asi najhoršie. No a potom tu mám TNT defogo, TNT falsa, TNT defogo. No uvidíme, aký tu bude výbuch. Dúfam, že väčší. No. Wow. To bol dosť veľký výbuch. Ako sa vyrábajú. A tu môžem ísť survival. Teraz som to točil s pánom Potokom, no odišiel, takže to točím nové video a sám. TNT Deus. Taký výbuch asi. Je väčší jak ten. Môže byť väčší jak ten. Keby som našiel dedinu, no tak možno by to odpálil som, možno by som dedinu. Nevidím. No nič. Tak môžeme ísť na ďalšie. Mám ich tu viac, len idem postupne. Toto neviem ako sa... dedina. To je TNT Demineração. Tak asi skúšame to na dom. No. Takže TNT Demineração, neviem jak sa to číta, spawnuje viac TNT-čok. Tak to bol dobrý výbuch. Tak to by mi mohlo pomôcť, keď budem hľadať diamanty. On vybuchne aj môj mobil. Toto je TNT krát 100. Ups. To nebolo až taký asi veľké ako ten, nie? Počkajte, vyskúšam tu. Hneď tu. Tu. TNT 100. A idem tu trošku. A vyskúšam tu TNT super. No, sekund zase. Neviem to porovnať. TNT super je asi väčší ako toto. Krát 100. Počkajte, máme tu noc. Môžeme hneď na tento dom, v ktorom som sa vyspal. 2000 years later. Ďalšie. Mám ich tu viac, hej, len mám ich ešte v tom inventári. Takže máme tu TNT nukleár. Tak to nebolo až také. TNT super sa mi zdá, že je lepšie ako TNT nukleár. Neviem, napíšte mi to dole do komentárov, budem rád za každú odpoveď a môžeme ísť ďalej. Ideme na túto polovicu dedinky. Tu už aj dvere nemá. No takže mám tu TNT krát 1, takže to asi nebude až také veľké, nie? Robilo dačo. Už aj poršínam. Porovnáme, počkajte. No tak normálne TNT je väčšie ako TNT krát 1. Ale toto vyzerá ako... Nechcem ani hovoriť, dobre, nechám to tak. No a mám tu hneď krát 20. No to hneď už zobrám. Ale neurobilo to až taký výbuch, vyskúšam ešte aj na tom. No. Takže... villager. On ostal tu sám.
Pomôžem mu. Nie. Tak. A nič. Urobím mu pohreb. Za to, že takto dlho žil. Peter. A my môžeme pokračovať ďalej. Ostáva nám tu posledné TNTčka. TNT krát 500. No, je to tento aj ten taký väčší dom, no tak by sme tu mohli oskúšať. Bum. Není to až také veľké, ako som čakal, keď je to krát 500. No ale dobre. Môžeme ísť na ďalšie. Krát 2. To asi nič asi veľmi neurobím, tak to urobí ako to normálne TNTčko. Toto je asi normálne, nie? Tu som odbuchol. Odbuchnem tu. No, trošku menšie ako to. Normálne. No. Dobre. Krát 50. Mali sme tu krát 20, teraz máme krát 50. Dobre. No už tu nemáme ani dedinu. Krát 5 oskúšame na tom železný golem. Ten ešte žije. No už nežije, no. No ukáž. Toto sa mi zdá, že zoberie ako normálne. Nevieme. A ako posledné tu máme krát 700. To je ako normálne, že skúšam tu hodiť. No už to odbuchlo. Ale toto nikde. Aha. No, pošlo do zeme. Tu urobil len takú dieru, kde vidím cez steny. Nie, toto urobil len väčšiu. Wow. Dúfam, že sa vám toto dobrodružstvo páčilo. V ďalšom videu na vás čaká ešte viac zábavy a prekvapení, tak nezabudnite mi dať odber a dúfam, že sa ešte uvidíme. Čau, čau, čau.